pani povedal, že tie kone sú kľudná zvyknuté na ľudí. Nie, na žiadne kone nepôjdeme. Čo, vole? Čo? Tady je niečí ruka. No, co je číte? To sme my. Rado! Čau. Ty nemôžeš nikdy přijít normálne. Čau. Pozerám, že ste stále spolu. No, a když nám pomôžete, tak už nám vždycky. Pomôžeme? Ako to myslíš? Požádal jsem Katku o ruku. A já jsem souhlasila. Takže bude svatba! Jasné, všetky budete družičky. No, s Bohom. Teší sa, stredo, gratulujem. Čau. Čau. Čau.